Toto je on, môjho srdca šampión. Spĺňa podmienky Eco Bio Raw a dokonca si vieš k nemu kúpiť aj vlastnú posteľ. Tento hlas patrí mne, Dočke. Často sa ma pýtate, ako to robím, že mi tak rýchlo rastú vlasy. Prvý krok znie naolejovať. Používam rôzne oleje a dnes som použila arganový. Niekedy si nechávam olej na hlave celú noc a niekedy iba 30 minút pred sprchou. Vždy sa sústredím hlavne na pokožku hlavy. Z vyživenej pokožky rastú vyživené vlasy. Vždy pred umývaním si vlasy rozčešem a aby som si nevytrhala celú hlavu, začínam od spodu. Neviem, či je to profi, ale takto to funguje mne. Ako prvé si vlasy poriadne namočím, potrebujem, aby boli celé mokré. Šampón si takisto namočím a poriadne namydlím ruky. Ľudia sa tuhých šampónov boja, pretože ich nevedia používať. Goody šampóny vyvíjali odborníci a okrem toho, že majú úžasné zloženie, penia úplne rovnako ako klasický šampón. No a teraz prichádza na scénu najdôležitejšia časť. Masáž vlasovej pokožky. Ako vidíte, peny je tu viac než dosť, tak sa poďme sústrediť aspoň na 5-minútovú masáž. No a po tomto kroku si môžeš hlavu finálne umyť a dať si všetkými kaderníčkami nenávidený turbán. Robím to tak roky a zatiaľ nemám plesnivú hlavu. Ale hovorí sa, že každý sa raz dočka.